Aj dnes sme pripravili krátky spravodajský blok. Vitajte na úradnú návštevu Srbska. Pricestuje zajtra podvečer okolo 18. hodiny francúzsky prezident Emmanuel Macron. Slávnostné prijatie bude pred palácom Srbska, po ktorom bude nasledovať osobné stretnutie Macrona so srbským prezidentom Vučičom a podpisovanie bilaterálnych zmluv. V piatok obidvaja prezidenti navštevia Nový Sad, galériu Matice Srbskej a spoločnosť Ingrid Schneider Electric LLC, kde budú hovoriť na fóre o mladých a umelej inteligencii. V piatok po tomto programe pôjdu ešte na letisko Nikolu Teslu, kde bude odhalená pamätná tabuľa pri príležitosti ukončenia prác na modernizácii letiska. Macron zajtra navštívi Belhrad po druhýkrát za posledných 5 rokov a prichádza aj v situácii, keď je vo Francúzsku ťažká vnútorná politická situácia, ktorá vznikla po nedávnych mimoriadnych voľbách. Dnes na zasadnutí sociálno-ekonomickej rady bolo rozhodnuté, že minimálna mzda v roku 2025 bude 53 592 dinárov, čo je nárast o 13,7%. Ako povedal premiér Srbska Miloš Vučević, prvýkrát za 6 rokov bude minimálna mzda pokrývať tzv. Minimálny spotrebný kôš. Spresnil, že minimálny hodinový plat bude 308 dinárov za hodinu. Ak by sme dináre prekonvertovali na eurá, súčasný minimálny plat je 404 eur a v budúcom roku to bude 457 eur. Od 10. novembra budú na určité obdobie platiť nové podmienky na vstup do krajín Európskej únie pre cestujúcich zo štátov, ktoré nie sú v Európskej únii. Reč je o tzv. EES systéme. Cestujúci bude povinný zaregistrovať svoju cestu na webovej stránke alebo cez mobilnú aplikáciu a bude to bezplatné. Tento systém bude platný len niekoľko mesiacov, kým sa nezačne s implementáciou nových pravidiel ETIAS, kedy sa po podaní žiadosti získa povolenie na vstup do krajín Európskej únie na 3 roky a občania za to zaplatia 7 eur. Tieto nové pravidlá budú od 10. novembra platné pre všetky krajiny mimo Európskej únie. Týka sa to aj Srbska a Západného Balkánu, aj napríklad Ameriky, Austrálie, Veľkej Británie, Ukrajiny, Japonska a ďalších. Na stránke Európskej únie sa uvádza, že nejde o žiadne víza, ale povolenia budú slúžiť ako globálne preventívne opatrenie v záujme všetkých ľudí na svete. Stredisko sociálnej práce obce Stará Pazova začalo s novým projektom pod názvom Sila rodiny, ktorý podporila a financovala lokálna samospráva. Aktivity v rámci tohto projektu sa realizujú už od júna a budú trvať do novembra. Teraz sa konalo školenie pre vychovávateľov z rôznych materských škôl, cieľom čoho bolo v praxi využívať také aktivity, ktoré by zlepšili vzťah medzi deťmi a ich rodinami. Koordinátorkou projektu je Danica Radakovič-Serdar, ktorá pre RTV Stará Pazova povedala, že jednou z takých aktivít je napríklad aj vypracovanie rodokmeňa, teda stromu života, aby sa deti od svojich rodičov viac dozvedeli o svojich predkoch, identite, aby si spolu zaspomínali na minulosť a porozprávali sa o vzťahoch v rodine. V rámci školenia si účastníci aj vymenili svoje skúsenosti a názory týkajúce sa efektívnych aktivít v každodennom styku s deťmi. Cez víkend v Šíde odznela 9. edícia festivalu Keď si ja zaspievam. Predstavili sa tam mladučkí speváci, predstavitelia spolkov zo sriemskych prostredí a medzi nimi boli aj zo Starej Pazovy. Na javisku Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Jednota sa striedalo 20 nádejných spevákov solistov z 5 sriemskych prostredí – z Bingule, Erdevíka, Lugu, Starej Pazovy a Šídu. Vyobliekaní do krásneho ľudového odevu hrdo predstavovali svoje prostredie prednesom slovenských ľudoviek. Naozaj veľa načím práce, čak aj úsilia, aby sa to všetko zdolalo, ale vidíte, keď sa to skončí, keď vidíte toľko publiky, aj predovšetkým tieto deti milí, aj keď je tak teplo vnútri v tejto sále, na to musíme porobiť, tak je naozaj plné srdce, čak, že sme to spravili, že trváme a verím, že je to do roka už, keď bude ten 10. jubilárny, že zriadíme aj tie klímy tu a ak bude načím, čak, že by sa všetci
všetci cítili tak, ako treba. 20 účastníkov, tak myslím, že je to celkom dobre, že aj taký počet, ktorý je aj dobrý, čak z jednej strany, že veľa detí, z druhej strany aj, že by to nebolo, netrvalo neviem koľko dlho, iba je to festival revuálneho charakteru, ale absolútne tak, ako treba. Interpretov aj tohto roku sprevádzal orchestrík základnej školy Jána Kolára z Oselenče pod taktovkou profesora Juraja Súdiho staršieho. Vidím, že v ostatných prostrediach sa záujem o slovenskú ľudovú pieseň zvyšuje. A keď sa zvyšuje aj o hranie na nástrojoch slovenskú ľudovú pieseň, vtedy som ja veľmi, veľmi, veľmi potešený a myslím si, že vtedy robíme dobrú robotu. Výsledky našej práce sa budú vidieť o niekoľko rokov, to sa nevidí hneď. A tu sa už vidí, teraz je 9 ročníkov tohto festivalu, na takýto spôsob sme robili od začiatku, čo dalo krásne výsledky a vidíte, jednoducho majú deti záujem o to, rodičia tiež a skôr, keď sme začínali chodiť tu, neboli také deti pripravené, lebo nevedeli, čo ich očakáva. Teraz sa tu už vie. Organizáciu festivalu mal na starosti šídsky spolok Jednota a nádejných spevákov prišli podporiť aj predstavitelia slovenského veľvyslanectva v Srbsku, pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie, predpisy, správu a národnostné spoločenstvá, obce Šíd, predstavitelia spolkov a početné obecenstvo. Festival Keď si ja zaspievam aj tohto roku splnil svoje poslanie. Vštepovať najmladším lásku k ľudovej hudbe, spevu a tradícii. Teraz vás zavedieme na tržnicu do Novej Pazovy, kam sa vybrala kolegyňa Jelena Bugarinová, aby zistila, aká je aktuálna situácia s predajom papriky. Začína totiž sezóna prípravy ajvaru a mnohé gazdinky okrem kamenných obchodov zavítajú aj na tržnicu. Z ankety vyplynulo, že kupujúci sú tu spokojní aj s kvalitou, aj s cenami. V ponuke sú všetky druhy papriky, červené, žlté, oranžové a ceny sa pohybujú od 80 či 100 dinárov za kilo. Paradajky za 150 dinárov. Ako pre RTV Stará Pazova povedali predajcovia, ktorí doma zeleninu ručne oberali, nie sú veľmi spokojní s aktuálnym rokom a úrodou. Bolo veľmi sucho a bolo ťažké dopestovať pekné plody. Zatiaľ sa najviac kupuje druh zvaný babura, trochu menej ide šiľa, ale predajcovia hovoria, že sezóna papriky práve začína a onedlho očakávajú ešte väčší dopyt po tomto tovare. Aj dnes jedno oznámenie z podniku Elektrodistribúcia. Zajtra 29. augusta v čase od 8. do 15. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia vo Vojke v ulici Sáve Čobanoviča od čísla 47 a 60 do konca a ulica Sáve Kovačeviča párna strana, ale iba prvá časť ulice. Ak si nájdete zajtra do obeda čas okrem návštevy tržnice aj na humánny skutok, príďte pred budovu obce. Konať sa tam bude ďalšia z radu pravidelných akcií darovania krvi. Bude to ráno od 8. do 13. hodiny v transfúznom odberovom vozidle, ktoré bude zaparkované pred budovou obce. Všetci zdraví dospelí občania vo veku od 18 do 65 rokov ste pozvaní, aby ste prišli. Vaša polhodinka času môže niekomu zachrániť život na ďalšie roky. Pred miestnym spoločenstvom Staré Bánovce sa 31. augusta od 9.30 do 18. hodiny bude konať výtvarná kolónia s názvom Dunaj vo farbe a veršoch. Toto podujatie organizuje Združenie tvorcov v kultúre Podunavle, ktoré tohto roku po prvýkrát zoskupí umelcov z viacerých oblastí. Očakáva sa hojná účasť maliarov, sochárov, básnikov a spisovateľov zo všetkých miest Podunajska, zo Starej Pazovy, Belehradu, Nového Slankamena, Golubiniec a niektorí hostia prídu až z Rakúska. Vzájomne sa budú môcť spoznať, kamarátiť, vymeniť si skúsenosti a inšpirácie. Akciu podporila obec Stará Pazova, miestne spoločenstvo Staré Bánovce a početní podnikatelia.
Po prvý raz sa v jednej z najkrajších sriemskych dedín v Surduku uskutoční podujatie pod názvom Vína prechádzka. Podujatie bude v sobotu 31. augusta. Z turistickej organizácie obce Stará Pazova vyhlásili, že toto jednodňové podujatie má za cieľ posilniť dedinu, propagovať a spojiť obyvateľov a vytvoriť v budúcnosti jedinečný turistický produkt. Program sa začne presne na poludne, keď dve tamojšie renomované vinárne otvoria svoje brány pre návštevníkov. Okrem bezplatnej degustácie budú mať návštevníci možnosť zúčastniť sa zberu hrozna a užiť si jedinečnú atmosféru, a to všetko do 18. hodiny. Od 16. hodiny v strede dediny sa začne aj druhá časť podujatia, kde sa bude konať súťaž vo varení rybacej polievky a o kultúrno-umelecký program sa postarajú kultúrno-umelecký spolok Branko Markovič, divadlo Pepo Krsto, Združenie žien Jefimia a Orchester RTV. Okrem súťažnej časti budú mať návštevníci možnosť ochutnať aj ďalšie lokálne gastronomické špeciality. Posledný augustový deň bude naozaj bohatý na podujatia. Jedno sa bude konať aj v Čortanovciach. Ide o tzv. Budárske dni, už 23. ročník, kde sa stretnú milovníci vinohradov a vína. Tradícia vinohradníctva sa v Čortanovciach viaže na 18. storočie, kedy cisárovna Mária Terézia darovala časť vinohradov Fruškej hory hraničiarom. Oslava bude v Borovom háji a na návštevníkov čaká bohatý program. Dnes večer sa slávnostne otvárajú paraolympijské hry v Paríži a veľkolepý program bude zahŕňať aj defile účastníkov od Champs-Élysées po námestie Concorde. Organizátori zverejnili, že na paraolympijské hry boli vypredané vyše 2 milióny vstupeniek. So súťažením sa začne od zajtra a zo Srbska je tu 23 športovcov. Pred záverom ešte predpoveď počasia, ktorá vyzerá v najbližších dňoch ako skopírovaná, rovnaká. Zajtra polooblačno, do obeda prevaha slnka, po obede sa naoblačí, ale bude sucho, s teplotami od 18 po 34 stupňov a slabší až mierny vietor pocítime zo severnej strany. Aj ďalšie dni rovnako, polooblačno, do 34 stupňov. A skôr, než odznie záverečná znelka, pozrieme sa do vojvodinského kalendára. Pri dnešnom dátume je napísané Augusta, Augustína a pri zajtrajšom sťatie Jána Krstiteľa. Na dnes je to z našej strany všetko. Želáme vám príjemný zvyšok dňa.